Film od feeder majstra sveta Deme Gábora. Vyľadávací metod feederový rybolov v neznámych vodách. Video na goldcarp.sk. Táto rybačka opäť presahuje rámec zábavného rybolovu a prezrádza, ako pristupujem k úplne neznámej vodnej ploche a ako sa na nej snažím uloviť tie najkrajšie kapry a iné ryby pomocou techniky metod feeder. Rybolov začínam zakrmením. Zakrmím na dvoch rôznych vzdialenostiach na 60 a 35 metrov. Tieto vzdialenosti som zvolil preto, lebo som niekoľkokrát nahodil olovom. Keďže túto oblasť vôbec nepoznám a bol som zvedavý, aké je dno. Nezbadal som žiadny veľký rozdiel. Striedajú sa jamy, tvrdé a bahnité časti, ale čo je podstatné. Predo mnou nie je žiadna prekážka, do ktorej by sa mohla zachytiť koncová montáž. Okrem toho mi môže pomôcť, že pri pokojnej hladine ako aj teraz je dobre vidieť, že sa v určitých oblastiach vytvárajú bubliny a teda ryby rýpu do DNA. Aspoň dúfam, že je to tak. Jedna z týchto oblastí je vo vzdialenosti 35 metrov. Preto zakrmím práve tu. So zakrmovaním začnem na vzdialenejšom mieste. Použijem na to pelety. Samozrejme, priebežne vám prezradím, čo skúšam. Čo plním do krmítka, ale najprv sa sústredím na to, aby som to mohol čo najpresnejšie zakrmiť. Našťastie mám výborné referenčné body. Stačí len nahadzovať správnym smerom. Počkám, kým krmítko dopadne na dno a potom trhnem šnúrov. Krmítko sa vyprázdnilo. Už ho ťahám von. Do tejto vzdialenosti chcem nahodiť za 10 takýchto krmítok. Myslím, že to na začiatok stačí. Dokonalé. Tak ešte posledné nahodenie. Keď s týmto končím, posuniem sa bližšie. Na vzdialenejšom mieste zakrmím krmítkom pellet feeder a na bližšom mieste budem použijem krmítko Special Round, ktoré je na obidvoch koncoch otvorené. Používam ho na bližšom mieste preto, lebo bližšie k brehu je voda spravidla plitkejšia. A neraz sa stane, že krmítkom treba trhnúť už vo vodnom stĺpci. Nesmie dopadnúť na dno. S týmto krmítkom to ide jednoduchšie. Tu nahodím len 5 krát. Uvidíme, či v tom bude nejaký rozdiel. Poriadne som zakrmil na oboch miestach. Teraz existujú v zásade dve verzie. Prvá je, že ryby, ktoré sa zdržiavali v tejto oblasti, odplávali. Poriadne ďaleko preplávali do bezpečnejších, pokojnejších častí jazera. A potom je tu druhá verzia, ktorá sa už viackrát stala na jazerách tohto typu. Keď veľké ryby, ktoré sa neboja ničoho a nikoho, okamžite priplávajú na zakrmené miesto a chcú získať najchutnejšie kúsky ako prvé. Nahodím a čoskoro uvidíme, či môj plán funguje.
Naplním krmítko a hneď pridám trochu arómy, aby naplnené krmítko vynikalo z okolitého prostredia. Takto vyzerá naplnené, chutné, aromatické krmítko. Ako prvé teda vyskúšam vzdialenejšie miesto na 60 metroch. Čo skoro zistíme, aký bude výsledok. Nahodil som presne do stredu zakrmeného miesta. Počkám, kým krmítko dopadne a potom opatrne napnem vlasec. Pričom dávam pozor, aby som dopadnutým krmítkom nepohol ani náhodou. Mám za sebou asi 10 minút. Nemal som žiadny záber. Takže prvý nápad nefungoval. Žiadny problém. Ryba tu nereaguje na krmenie podľa mojich predstáv. Musím nahodiť ďalej. Vidím, že podstatne ďalej vo vzdialenosti. Nad 70-80 metrov alebo dokonca 100 metrov sú ryby veľmi aktívne. Skúsim sa teda zamerať na túto vzdialenosť. A uloviť tam niekoľko rýb, kým nepriplávajú k zakrmenému miestu. Je tam. Náhodne nahodený prúd. Oplatilo sa nahodiť do veľkej vzdialenosti. Bol to zaujímavý záber, pretože na špici som videl najprv jemné ťukance. A potom prišiel ráz na potiahnutie. Vtedy som ho nadvihol prúd. Cítil som, že ryba ťahá veľmi silno do boku. Smerom k trstine. Tam som nahodil a ryba doslova preletela k trstine. Nevybrala sa do stredu jazera. Je celkom zrejmé, že na tomto strmom brehu určite nedokážem zdvihnúť podobratú rybu. Takže sa presuniem tam, kde je breh rovnejší. Ako vidíte, už som si tu pripravil veci na ochranu rýb. Práve preto, aby som nemusel prenášať rybu až tam hore. To by bolo úplne zbytočné. Rybu som ešte nevidel. Ani netuším, aká je veľká, nepoznám silu a správanie tunajších rýb. Samozrejme, snažím sa byť opatrný, ale musím byť dostatočne dôrazný. V každom prípade by som ju rád dostal do podberáka. Teraz som videl jeho víry. Čo jedla, že je v takej dobrej kondícii? Áno, je tam. Pekný kapor. To je ono, poď trochu bližšie. Mám ho. V rukách držím svojho prvého kapra uloveného v Bulharsku. Milujem lov kaprov všade na svete. Ďakujem, Bulharsko.
Ďakujem aj rybám, že sa môžem otestovať aj tu. Dúfam, že chytím aj väčšiu. Stopky mi ukazujú 25 minút. Záber som mal približne po 15 minútach. Zdolávanie, fotenie a púšťanie ryby trvalo asi 10 minút. Teraz by podľa mňa väčšina rybárov opäť nahodila do veľkej vzdialenosti. A pokračovala by vo vyhľadávacej rybačke. Od začiatku zakrmovania uplynulo približne 35-40 minút. Myslím, že by bolo na čase pozrieť sa na vzdialenejšie zakrmené miesto. Už by tam mohli doplávať ryby. Rýchlo to zistíme. Určite teda nepokračujte vo vyhľadávacej rybačke, ale skúste to teraz na zakrmenom mieste. Robím to tak aj ja. Teraz použijem iný gel. Tento je ešte intenzívnejší, chutnejší, aromatickejší a vytvára veľmi atraktívny mrak. Postriekam aj zvonku. Od nahodenia uplynuli 2 minúty a 10 sekúnd. Tento nie je taký veľký ako kapor, ktorého som chytil vyhľadávacou rybačkou. Nebolo pochýb o tom, že chce zjesť tú návnadu. Háčik bez protihrotu sa dá odstrániť jedným pohybom. A rybu okamžite vrátime späť. Opäť nasleduje veľmi dôležitý strategický krok a rada. Nenahote okamžite koncovú montáž s návnadou. Ale vezmite do ruky prúd na zakrmovanie a nahote jeden, maximálne dva krát. Ak sa vám podarí nahodiť presne, stačí jedna veľká guľa. To bolo úplne presné. Nemusím nahodiť ešte raz. Treba si vytvoriť základ. Preto sú potrebné tieto drobné, dôležité, ale veľakrát osvedčené kroky. Teraz však môžeme okamžite nahodiť. Krmítko nalním podobne ako predtým. Natlačím trochu gélu a spreju s príchuťou. Cesnak a čili. Tak mi prinies ďalšieho kapra. Uplynulo 8 minút, nebudem čakať dlhšie. Na zakrmenom mieste nebol žiadny záber. Opäť vytiahnem silnejší prúd. Nahodím za zakrmené miesto a budem pokračovať vo vyhľadávacej rybačke.
Aha, prúd je poriadne ohnutý. Idem dole na pripravené miesto. Ryba je síce ešte ďaleko, ale prejdem sem, pretože ju určite podoberiem tu. Všetko zatiaľ funguje dobre. Ak na zakrmenom mieste nie sú ryby, koncovú montáž. Nahodím čo najďalej, aby som ich našiel. A tu je výsledok. Táto je už tretia ryba a vyzerá celkom dobre. Hops, kamarát. V tomto jazere sú veľmi pekné ryby a viem, že sú tu aj väčšie. Túto návnadu mi ryba priniesla späť, takže vám môžem ukázať, čo zjedla. Je to Monster Pop-up Method s príchuťou červený losos. Je to návnada s nepríjemným zápachom a príchuťou, ale kapitálne ryby ju milujú. Takže som ju zámerne použil na vyselektovanie a upútanie pozornosti väčších rýb, čo sa mi zatiaľ aj darí. Ale keďže mi ju táto ryba priniesla späť a jej vôňa aj vztlak sú v poriadku, nevymením ju. Nahodím ju znovu. Pelety natlačím poriadne silno. Prvú dávku natlačím do krmítka ručne, aby sa krmivo určite dostalo na dno. A aby som pripravil miesto pre gel s príchuťou cesnak a čili. Opäť vložím návnadu do plničky. Zakriem ju peletami a vložím z časti už naplnené krmítko. Ešte ho zatlačím a takto to celé vyzerá. Produkty, články a videá nájdete na goldcarb.sk. Ďalej sa nezabudnite prihlásiť sa na odber videa na náš YouTube kanál. Prihlásiť k odberu newslettera na našom webe goldcarb.sk. Sledovať nás na našom Instagrame, kde nás sleduje už viac ako 31 000 ľudí. Na našej facebookovej stránke Haldorado Shop a Goldcarb. A na našom úplne novom kanáli TikTok.